No ja už natáčam. Už môžete. Ja mám 39 sekúnd na natáčanie, tak si pohnite. Vajfa, ty s nami, ne do toho. Počkaj, postav sa vedľa mňa, nech ich potom vidíme, jak utečú. Pocity pred okúpaním. Ideme, má sa tam jednu ja? Ideme? Hej, ale to chcete ísť aj s medailami? Sa tam nehodí. Nemám brilbu. Počkaj, aby som to... Počkaj. Nehodia sa tam. Teraz bez čoho vylezú. Jaká je voda? Jo! Plná pamäťová karta. Tak to je šťastie, no, to ty kokos. Ja tu máme na obľa. Miško, hokejku nemáš? Daj hore. Toto máte na Mari, Facebooku, chlapci. počkajte tam. Ja to nie je najteplejšie ináč. To mi nevadí. Ale čo? Víte, prezrieť. Chcel si tam ísť? No dobre. Ja neviem, kde mám tú kartu, super. Môžete vylieť. Dobre, môžete vylieť. Iper nedostaň do 60, podaj. No nič, titule, titul. Vidíte, pádi hlavne. Tu je. Tak ne. Oj, už sa neokúpem v Draždiaku, teraz bude od vás smrti. Si mohli vyprať rovno tie dresy všetko. A teraz ideme pre... Ja neviem, či sú tu zase